Tento príbeh je skutočne o výnimočnom človeku. Nie je to len životopis ďalšieho z radov horolezcov, ktorí dosiahli prvenstvo či rekord. Pavol Pochylý, prezývaný Pavúk, bol svojský. Jeho povahové črty z neho urobili ikonu. Medzi horolezcami si pre svoje rešpekt budiace výstupy vydobil povesť, akú by mu mohol zavídeť kdejaký akčný hrdina. Avšak jeho povesť mala dve stránky. A Pochylý bol skôr záporák ako hrdina. Pavúkova povesť začala veľmi rýchlo. Pochádzal z nížin a ako mladý začal navštevovať Tatry, kde sa dal na horolezectvo, v ktorom si veľmi rýchlo vydobil obdiv. Pavúk nedbal na pravidlá, na steny liezol po obede, kedy tam už nikto neliezol kvôli blížiacej sa tme. Liezol za búrok a bol to často solista, vlk samotár. Na lezenie mal obrovský talent. Neprekonané a nedobité výstupy zdolávala Pochylého skupina, ktorej členovia sa prezývali aj pavúci, s ľahkosťou a bez väčších problémov. Pavúka by v dnešnej dobe nazývali anarchistom a rebelom. Nectil zákony a pravidlá, a to žiadne. Odmietal rešpektovať autority. Jeho zásady sa stretli so vtedajším socializmom a ako už mnohí tušíte, nedopadlo to dobre. A Pavúk neraz skončil za mrežami. Pavúkov koniec sa podľa mnohých stal tak, ako sa mal stať. V domovine, v Tatrách, po tom najlepšom, čo svetu mohol dať. A na stene. Pavol Pochylý sa narodil v Galante 25. septembra 1945, tesne po prejdení ruského frontu a po skončení vojny. Pavúk bol teda čerstvou povojnovou generáciou, ktorá si naplno prežila povojnovú renováciu sveta, paranoju a neskôr aj východný blok. V Pavúkovom rannom detstve sa rodina Pochylých presťahovala do Bratislavy, kde žili spoločne v dome s inou rodinou. Rodinou lekára Balaja. Dom, v ktorom žili, sa nachádzal v podhradí. V tej dobe to bola obávaná štvrť. Hrad bol v ruinách. A v tejto lokalite sa nachádzali rozsiahle neopravené časti podhradia, tunely a hradby. Táto štvrť bola známa svojou rôznorodou kultúrou, od prostitútiek, zlodejov, cez počiatočné skupiny narkomanov. Medzi touto zberbou behali deti a jedným z nich bol aj Pavol Pochylý, na ktorého vyrastanie v tomto prostredí malo zjavný dopad. Detstvo v nepríjemnom prostredí obklopený ľuďmi tohto typu, avšak nebolo to jediné, čo malo vplyv na Pochylého budúcnosť. Keď mal Pavúk len 5 rokov, zavreli jeho otca na 8 rokov do väzenia. Dodnes sa presne nevie, za aký zločin bol vlastne odsúdený. Palov otec bol majiteľom starej tržnice v Bratislave. O niekoľko rokov, aj napriek mladému veku, prebral Pavúk rolu otca rodiny. Aj napriek nesmiernemu nešťastiu a prekážkam mal Pavúk vo svojom živote radosti. Jednou z nich bola jeho matka, o ktorej často hovoril, že je to veľký dar. Obdivoval ju, ako dokáže zvládnuť situáciu, pri ktorej jej manžela zavreli, a ako dokáže vychovať a živiť sama celú rodinu. Pavúk bol vo svojom živote charakteristický pre mnohé povahové črty a správanie. A jednou z nich bolo aj pohrdanie nad autoritami. Odmietanie autorít a systému. Nenávisť k spoločnosti. Vyrastanie v neblahom prostredí a uväznenie jeho otca mohlo mať veľký podiel na rozvoji týchto zásad. Ako sa ale chlapec z Bratislavy vlastne dostal k horolezectvu? Začiatky horolezectva u Pavúka sa podľa jeho vlastných slov začínajú už v jeho 13 rokoch, kedy liezol po ruinách Bratislavského hradu a kedy začal aj s tatranským horolezectvom.
Predtým, ako pavúk začal s horolezectvom, sedel často doma pre svoje zdravotné komplikácie. Tie ho priviedli k literatúre, k veľmi zložitej literatúre na jeho vek. Podľa všetkého ho knihy veľmi bavili a do istej miery ho naučili byť sám. Dištancovať sa od ľudí. Kontakt a informácie, ktoré vďaka tejto literatúre pochyli získal, mali veľký vliv aj na jeho inteligenciu. Pre mnohých bol považovaný za veľmi vzdelaného, inteligentného a prirodzene vodcovského muža, avšak o tom až neskôr. Ako sa teda pavúk dostal do Tatier a k prvým poriadnym stenám? Pochyli žili s rodinou Balajovcov, ktorej hlavou bol doktor Balaj. Doktor Balaj svoju rodinu často vodil do Danielovho domu v Tatrách a občas zobral aj bratov Pochylých, ktorí sa práve takto dostali k horolezectvu v Tatrách, a to veľmi mladí. A doslova po hlave, kedy veľmi rýchlo začali loziť po vrcholových stenách a trasách pre skúsených horolezcov, a to bez akýchkoľvek problémov, vo veku 13, 14 až 15 rokov. Niekoľko profesionálnych horolezcov si týchto chlapcov odchytilo, pretože liezť na takéto steny bolo nebezpečné. Chlapcov vynadali a aj napriek vynadaniu má toto veľmi príjemný až úsmevný záver. Chlapci od tej doby liezli už len s týmito horolezcami, ktorí ich prijali medzi seba. Pavúk sa stal veľmi rýchlo lídrom skupiny, ktorej členom sa začalo hovoriť pavúci, podľa ich lídra Pala Pochylého. Pavúk by mohla byť logická prezývka pre niekoho, kto vie dobre šplhať po skalách a skalných stenách. Avšak pri Pavlovi Pochylom to malo aj vizuálny význam. Palo sa na pavúka aj podobal, a to hlavne keď liezol na skalu. Mal neprirodzene krátky trup a nezvyčajne dlhé ruky a nohy. Nepochybne mu táto anomália pomohla pri talente a horolezectve. Dlhé končatiny s chudým a krátkým, ľahkým driekom a dobre postaveným ťažiskom sú veľmi významné pri športe, ako je horolezectvo. Dalo by sa teda povedať, že pavúk bol unikátom, kedy sa stretli telesné anomálie s predispozíciou na horolezectvo a povahal s nesmiernou záľubou v horolezectve. Vo výsledku to znamenalo vynikajúceho horolezca. Zaujímavé na prezývke pavúk je aj to, že nikto presne nevie, kto mu ju vlastne dal. Všetci jeho známi a spoluhorolezci tvrdili, že pavúk ho skrátka volali od začiatku. Je možné, že pavúk sa na pavúka až tak moc podobal, že by ho tak jednoducho oslovoval každý? Aj keď sú pavúci samotári, a to platilo aj pre Pochylého, nezostal v Tatrách iba jeden pavúk. Skupina, v ktorej Pochyly pôsobil a ktorej lídrom sa veľmi rýchlo stal vďaka svojej povahe a prirodzenej autorite, sa začalo hovoriť pavúci. Pavúci zaznamenali veľký obdiv aj nenávisť. Mladá skupina horolezcov, ktorí nedbali na zákony, nabehli do Tatier a porušovali pravidlá, aj zaužívané zvyky starých Tatrancov horolezcov. Čo však starých horolezcov skutočne nahnevalo, bolo to, s akou drzosťou a ľahkosťou pavúci zdolali nezdolané štíty, na ktoré sa starí horolezci neodvážili a na ktorých zdolanie ani len nepomysleli. Pavúci priniesli do Tatier nový, veľmi efektívny, vynaliezavý prístup. Pavúci akoby predbehli dobu, kedy dokázali len vlastnou hlavou, nápadmi a odolnosťou zdolať nezdolané steny. Len v Tatrách držia niekoľko prvovýstupov a nakreslili niekoľko schém k zdolaniu nezdolaných stien. Niektoré z nákresov sa používajú dodnes. Medzi prvovýstupy pavúkovcov sa počíta napríklad aj platňa malého hrotu alebo malý kežmársky štít, ktorého prvovýstup bol jeden z najťažších a cesta, ktorou sa tam lezie, je dodnes tá pavúkova. A nesie názov Pavúková väža. Pavúk bol často solo horolezcom, ktorý sa vydával na solo akcie. Väčšina solo horolezcov zomrela pri týchto akciách, avšak pavúk nie. Tak trochu jeho povaha ho viedla k solo akciám, avšak nebolo toto jediné. Pavúk sám povedal, že často lezie na steny, ktoré sú príliš nebezpečné a robí extrémne nebezpečné výšlapy, aby bol tak len krôčik od života či smrti. A preto ide radšej sám. Ak urobí jeden zlý pohyb a spadne, zabije len seba. Ak by bol však s niekým uviazaný na lane, mohol by zabiť aj jeho.
Tieto slová sú síce veľmi pekné, ale veľa jeho známych sa domnievalo, že on sa ani tak neobáva o to, že by on mohol niekomu spôsobiť smrť, ako skôr o to, že by tú smrť mohol spôsobiť niekto jemu. Solo výstupy neboli tým najšialenejším, čo pavúk robil. Sú známe akcie, pri ktorých zdolával steny bez istenia, bez jediného lana. Jeden zlý úchop, krok, povolený kameň, silný vietor, jedna drobná chybička. Akákoľvek by v tomto prípade znamenala smrť. Avšak ešte predtým, dlhý voľný pád, pri ktorom by pavúkovi určite došlo, čo sa stalo. Jeden z pavúkovcov spomína na svoju minulosť, kedy spávali a bivakovali pri plesách takmer 2 mesiace. Boli v ťažkej finančnej situácii a tak žili práve tam. Avšak horolezec na toto obdobie nespomína ako na ťažké a smutné časy, práve naopak. Rozpráva o tom s úsmevom na tvári. Kedy sa ich vášeň stala ich domovom. V časoch, strávených takmer nepretržite v prírode, sa viedli dlhé diskusie pri zhromaždeniach s horolezcami. O tom, kde a ako sa bude liesť. Bolo plno času plánovať prvovýstupy. Každý jeden krok. V horlivých diskusiách medzi priateľmi na život a na smrť sa často rozoberali aj životné filozofie. A pavúk ich mal pevne dané po celý svoj život. Pavúk sa riadil heslom Nemožné je len jedna z možností. Podľa priateľov to bol jeden z mála ľudí, ktorí svojou filozofiou aj žili. Pavúk svoje nezdolné odhodlanie preukazoval v náročných výšlapoch, ktoré ostatní nezvládali, najmä pre nedostatočnú vôľu. Vrcholové športy, prvenstvá, úspechy v živote či v kariére, výška vášho konta, to aký ste šťastný a úspešný. To všetko záleží na vás a na tom, čo máte v hlave. A toto je dôležité vedieť. Pavúkové úspechy boli predovšetkým o tom, čo mal vo svojej hlave. Bola to revolúcia, koniec vojny, koniec starostí, nový svet, v ktorom všetko napredovalo a ľudské limity sa museli posúvať. V tomto období však ešte bolo veľa priestoru na posúvanie týchto limitov. A tak mladá partia odhodlaných, slobodných a energických chlapcov riešila najväčšie problémy Tatier ako na bežiacom páse. Denne. A nie len riešila, ale aj zdolávala. Boli to zlaté časy, avšak nič netrvá večne. V roku 1965 nastúpil pavúk na povinnú vojenskú službu. K výcviku patrilo aj podpísanie prísahy. Ešte pred podpisom sa pavúk dohodol so svojim kamarátom, že z kasární utečú a emigrujú. Z kasární sa im ujsť podarilo a nejaký čas sa ukrývali v tuneloch pod Bratislavským hradom, kde to dobre poznali z detstva. Pokúsili sa emigrovať po Dunaji na člnoch. Bol to pomerne zaujímavý nápad na pavúka, neuskutočniteľný a nelogický. Emigrovať sa im samozrejme nepodarilo. Preto im ich priateľ odporúčil, že ak nedokážu emigrovať, nech sa prihlásia nazad. A tak aj urobili. Hneď po návrate pavúk odmietol podpísať vojenskú prísahu. Vojenská prísaha sa skladá z textu, ktorý obsahuje povinnosť a to, k čomu sa vojak zaväzuje. Ako aj k obrane vlasti za cenu vlastného života. Tak, ako mu to len sily dovolia. Zavezuje ho to zabíjať na rozkaz. Teda aspoň to tvrdil pavúk. Pavúk obhajoval svoje nepodpísanie tak, že on ako vojak sa chce sám rozhodnúť, kedy je potrebné brániť vlasť, ak bude držať samopal a zabíjať na rozkaz, môže byť z neho len sprostý vrah. Ťažko by sa vysvetlovalo, ako to myslel, no v dnešnej dobe máme odporný príklad. Konflikt na Ukrajine. Bez ohľadu na to, na akej strane v konflikte stojíte, dôvod na nezmyselné zabíjanie tam určite nie je. Zrejme na toto pavúk narážal. Ruský vojak plní rozkazy. Nerozhodol sa brániť svoju vlasť. Musí plniť rozkazy a prísahu. Pavúk chcel mať kontrolu. Odmietol byť vojakom, ktorý sa stane vrahom na rozkaz. Chcel sám uznať, kedy je vhodné zobrať do ruky samopal. V myšlienkach a názoroch ľudí často nevidíme to, čo vidia oni sami a nedokážu to vysvetliť.
Pavúk vedel, že vstupom do armády a podpísaním prísahy sa stáva vojakom. Nie len tým, ktorý by bránil v prípade napadnutia svoju vlasť, ale aj tým, ktorý by mohol viesť útok a byť tým, kto napadol. V tej dobe to bola povinnosť, pre mnohé mladšie generácie nepochopiteľné. Mnohí na povinnú vojenčinu spomínajú šťastne, no je to príliš, je to vojenčina, na to, aby niečo také bolo skrátka povinné. Pavúk dostal za vyjadrenie svojho názoru a odmietnutie 16 mesiacov väzenia. Ak si myslíte, že dnes žijete v neslobode, len si to predstavte. Bez možnosti výberu pôjdeš na vojnu a podpíšeš to, inak pôjdeš do basy. Takto sa Pavúk dostal prvýkrát do väzenia. Prvý, no nie posledný. Pavúk sa z vojenskej väznice v Sabinove vrátil s modrou knižkou, ktorá ho definovala ako vojenskej služby neschopného. Táto knižka mu bola vydaná, pretože Pavúk vo väznici čiastočne ohluchol na jedno ucho. Keď ho dozorcovia zbili, pretrhli mu jeden z bubienkov. Tento fakt pravdepodobne ešte viac prehlbil nenávisť k spoločnosti a hlavne k štátnemu útvaru, ktorý mu prikázal vojnu. Za odmietnutie podpisu ho poslali na viac ako rok za mreže, kde ho bachári zmlátili a spôsobili mu na jedno ucho čiastočnú nedoslýchavosť. Tento prestupok, tento pobyt vo väzení malo ešte ďalší, dlhotrvajúci následok. Pavúk bol braný ako recidivista a pri každom ďalšom odsúdení či prešlape sa na to dívalo ako na pohoršujúcu okolnosť a súd tak prihliadal prísnejšie a tvrdšie. Niekoho by mohla napadnúť otázka, odkiaľ brali pavúci peniaze na takéto expedície, keď toľko času trávili na horách. Pavúk bol známy tým, že si veci požičiaval. Nekradol, ale požičiaval. Avšak s vracaním bol už väčší problém, keďže väčšinu vecí zahodil alebo stratil. Pri náročných výstupoch sa často materiál nechával na skalách, hlavne ak sa jednalo o pavúkovcov. Laná, karabiny a podobne, ale aj oblečenie sa často zahodilo, aby bol batoh čo najľakší. Horolezectvo sa v tejto dobe nepovažovalo za vrcholový šport a tak nebolo financované športovými klubmi ani inými organizáciami. Pavúk často nepracoval alebo pracoval nelegálne, aby mal peniaze. Tento životný štýl s anarchistickou rebeliou a neposlušnou povahou pavúka mu spôsobili problémy, ktoré by sa však prejavili v akejkoľvek dobe, či už vtedy alebo teraz. Pavúk mal však tú smolu, že jeho povaha a presvedčenia sa stretli so socializmom. Často nepracoval a robil nelegálne činnosti. Taktiež sa nestranil svojimi názormi. Pavúk bol často sledovaný a naháňaný políciou, ale aj tajnými. Jeho prvé odsúdenie sa s ním ťahlo celý život a na Pala bolo pohliadané ako na delikventa a neprispôsobilého občana, čo mu značne strpčovalo život. Pavúk skončil nieraz vo väzení, avšak aj tam, tak ako na horách, dominoval. Pre mnohých je škoda, že Pavol Pochyly neurobil veľa zahraničných výšlapov a prvenstiev. Ja osobne si myslím, že to k nemu patrilo. Tatry a domovina. Potom, ako sa Pavúk dostal opäť na slobodu, začal samozrejme ako inak opäť liezť na skaly a zdolávať prvenstva, a to rôzne. Ako napríklad aj tie zimné. Zdolávanie náročných výšlapov a stien v zime bol ďalší level ich napredovania, avšak za každým tvrdým úspechom je mnoho a mnoho nezdarov. Ako napríklad zimný výstup na Malý Kežmarský štít, ktorej zimné zdolanie zostalo nepokorené. Pavúkovci začali tvoriť cesty cez najnáročnejšie trasy v Tatrách. Boli to objavitelia, ktorí ako prví urobili technické nákresy a zrealizovali trasy, ktoré sa podľa ich nákresov a výstupov lezú až dodnes. Aj napriek tomu, že Pavúk neurobil veľké množstvo výšlapov v zahraničí, nejaké tam predsa len má. Ako napríklad Alpský štít Grand Kapucína, kde prišiel s batôštekom v roku 1968. A prečo hovorím s batôštekom?
pretože to bol naozaj len malý batoh. Žiadna poriadna horolezecká výstroj, veď predsa materiál sa požičia. Pavúk vyliezol jednu priemernú trasu a potom sa z expedície stratil. Zrejme ho viac ako lezenie zlákalo Taliansko a Francúzsko. Eufória zo slobody však netrvala dlho. V tomto istom roku prekročili vojska Sovietskeho zväzu hranice Československa, ktoré začali okupovať. Veľké množstvo Slovákov a Čechov, ktorí sa v tomto čase ocitli v zahraničí, sa domov už nevrátili. To však nebol prípad Pavúka. Aj napriek tomu, že bol Pavúk za hranicami, vrátil sa na Slovensko. Väčšina vtedajších horolezcov si zvolilo emigráciu. Ako si viete predstaviť, komunizmus Pavúkovi vôbec nevoňal a jeho povaha a správanie sa s týmto režimom museli veľmi rýchlo naraziť. A stalo sa tak v Bratislave na Mlynskej doline, keď sa stávala televízna väža. Pavúk tam bol zamestnaný. Možno vás neprekvapí, že horolezci sa často v tejto dobe živili výškovými prácami, ktoré nikto iný robiť nechcel. Na tomto mieste Pavúk nechával brigádovať veľké množstvo študentov z Brna. Jeden z týchto brigádnikov mal otca na polícii a Pavúk tu urobil chybu. Študentom neplatil toľko, ako sa dohodli. Asi viete, k čomu to viedlo. Pavúk dostal za nepovolené podnikanie, čo bol vtedy veľmi vážny zločin, pretože vlastne okrádal štát, 4 roky väzenia. 4 roky. Ešte pred týmto incidentom dosiahol Pavúk významné prvenstvo. Zimný solo prechod hrebenia Vysokých Tatier. Tento výkon bol jedným z najväčších, ak nie najťažší, aký absolvoval. Väčšina trasy bola fyzicky, ale hlavne psychicky náročná. Tento extrémny a nadčasový výkon podal pochyly dvakrát. Prvýkrát v partii. Tento prechod skončil tak, že do cieľa dorazili len bratia Pochyly, Palo a Ondrej. Zvyšok skupiny sa postupne odpájal, respektíve nedobrovoľne odpadával. Druhýkrát prešiel Palo tento hrebeň solo, úplne sám a to bez akejkoľvek podpory, s dodávaním zásob a podobne. Až po dlhých rokoch sa opäť podarilo zdolať hrebeň Vysokých Tatier. Len ťažko sa opisuje pre neznalca horolezectva, aký náročný to musel byť výkon. Trvalo to 14 dní v zime, v mrazoch, sám liezol cez štíty. Išlo tam hlavne o vytrvalosť a vôľu dokázať to. V tom Pavúk uspel. Po ďalšom období vo väzbe sa Pavúk opäť vydal za hranice pokoriť ďalší kontroverzný výstup, tentoraz v Alpách. Cesta tam bola pre Pavúka zaujímavá. Jeho víza boli zrušené a tak do Švajčiarska cestoval zavretý v kufri auta. Víza mu boli zrušené, pretože Pavúk chcel vyliesť vražednú stenu. Na severnú stenu hory Aigrut výstup na túto stenu bol zakázaný, preto mu zrušili víza. Pavúk sa však k stene dostal. A samozrejme ju aj zdolal. Avšak to nie je všetko, čo dokázal. Táto stena je najznámejšia stena v Alpách. Je najvyššia. Musíte prekonať viac ako 1800 metrov. Avšak nech idete akoukoľvek stranou, naleziete viac ako 2 kilometre. Je najnebezpečnejšia práve preto, prečo je najznámejšia. Zahynulo tam veľké množstvo horolezcov. Ako som spomenul, Pavúk stenu zdolal. A už len toto by bol úctihodný výkon, avšak to nie je všetko. Pavúk bol dohodnutý s horolezcami, že keď vyšplhá na vrchol severnou stenou, tou nebezpečnou, iní horolezci vystúpia na vrchol bežnou cestou a prinesú mu zásoby, jedlo a ošatenie, ktoré po ceste zahadzoval, aby bol čo najľahší. Keď sa Pavúk dostal na vrchol, nikto ho tam nečakal. Počasie bolo tak zlé, že sa nikto neodvážil vystúpiť na vrchol ani tou bežnou, najbezpečnejšou cestou. Zatiaľ čo Pavúk to zvládol tou najnebezpečnejšou. A solo. Zakázanou trasou a navyše ako solo prechod. To je trojitá obťažnosť.
tomto výkone skloňovala meno pochylí každá švajčiarska televízia a rozhlas. Pavúk sa dostal na nejaký čas na Kramáre, avšak bol to výkon už tak hodný, že nemohol byť prehliadnutý, aj napriek okolnostiam. Pavúk sa dostal do zvláštnej pozície. Jeho výkony v horolezectve boli proste tak fenomenálne, že nemohli byť prehliadnuté, aj keď sa o to režim pokúšal, vzhľadom na jeho kriminálnu minulosť. Aj napriek tomu, že bolo jeho meno a výkony spomenuté v literatúre, avšak s poznámkou, že aj napriek excelentným výkonom Pavol Pochylý v súkromnom živote zlyhal. Táto zbytočná poznámka bola len malou daňou, obrovského významu. Niekto v komunizme nerešpektoval pravidlá a bol niekoľkokrát trestaný. Sa aj napriek tomu dostal do literatúry vďaka svojim nesmiernym výkonom a to je obrovské víťazstvo. Po tomto dobrodružstve sa Pavúk pridal k ochranárom a dôvod bol prostý. Ochranári mu dohodili veľmi, veľmi zaujímavú prácu a to opravu slavínu. V režime to bola asi jediná možnosť, ako pracovať samostatne, ako dnes na živnosť. Paragraf znel tak, že je možné vykonávať hospodársku činnosť, inak povedané do určitej miery živnosť, za určitých veľmi obmedzených okolností, ako napríklad, že objekt záujmu je národnou pamiatkou či podlieha ochrane prírody. A to Slavín bol, konkrétne národnou pamiatkou. A teda Pavúk dostal prácu opravy vojaka na Slavíne. Táto činnosť bola v tej dobe výhodná pre obe strany, aj pre Pavúka, aj pre štát. Nebolo veľa ľudí, čo by tú prácu zvládlo a boli by ochotní ju vykonávať. Oprava vojaka na Slavíne však dopadla neslávne. Tak ako mnoho vecí, ju zničila Pavúkova povaha. Vznikla hádka medzi Pavúkom a ochranármi, ktorá vyeskalovala až k ukončeniu prác na pamätníku a to bez dokončenia. Aj napriek tomu, že oprava Slavínu niekoľko rokov v Pavúkovom živote prešli hladko, aj naďalej sa venoval podnikaniu a odmietal dodržiavať pravidlá a obmedzujúce zákony pre podnikanie. A tak sa nad Pavúkom opäť stmieva. Ešte predtým však Pavúk spácha azda ten najkontroverznejší počin jeho života, ktorý až hraničí s tým, čo bol aj na Pavúka moc. Počin to bol v skutku zaujímavý a nelogický, ale to posúďte sami. Čo by to bolo za svetoznámeho horolezca, keby sa aspoň raz nedostal k výšlapu na Mount Everest? A čo by to bolo za Pavúka, keby to celé nepomiešal so svojím čarom? Pavúk sa dokonca dostal na prvú československú expedíciu na Everest. Pavúk nebol na expedícii hlavou a nebol ani inou významnou osobnosťou na tejto expedícii. Práve naopak. Pavúka tam vôbec nikto ani nechcel, pretože každý z horolezcov poznal jeho osobnosť a výstrelky. Avšak každý vedel aj to, aký schopný to je horolezec. Jeden z najznámejších horolezcov, Ivan Fiala, sa však za Pochylého zaručil. A tak vznikla dohoda. Ak Pochylý zaplatí nielen za seba, ale aj za iný materiál na expedíciu, môže ísť. Pochylý prijal návrh. A tak, za tejto podmienky mu prislúbili, že ho vezmu so sebou. Pavúk financie zohnal. Lepšie povedané, všetkých oklamal, že to tak bolo. Dopustil sa totiž to daňového podvodu, kedy prepisom desatinej čiarky vyplatil za materiál sumu nie 192 790 korún československých, ale zaplatil len 1927 korún a 90 centov. V každom prípade to vyzeralo tak, že Pavúk financie skutočne zohnal a pomohol expedícii. Mnoho horolezcov však nebolo nadšených z jeho prítomnosti a mali na to aj svoje dôvody. Faktúry, ktoré nevyplatil, následne prišli o spoločničke, ktorá s ním podnikala. Pavúk bol v tom čase na ceste na Mount Everest. Podľa Pavúka sa daňového podvodu dopustil, pretože na tom záležala celá expedícia a jej osud. A robil to nielen pre seba, ale pre všetkých. Podľa Pavúka s postihom a trestom za tento čin rátal. Bola to prvá československá expedícia na Everest. A podotýkam, poriadne zastarala.
Už len málo kto liezol takýmto spôsobom. Zakladanie táborov, šerpovia, výnosy materiálu a podobne. Liesť takto už nebolo prečo. Mount Everest už takto zdolaný bol. Tak prečo ho liesť takto? Dôvod je prostý. Expedícia išla na istotu. Bola to prvá expedícia na Mount Everest z Československa a ich úloha bola jasná. Za každých podmienok musia dosiahnuť vrchol ako prvá expedícia. Inak to nejde. Až tie ďalšie expedície môžu pokorovať rekordy s rizikom, že to nezvládnu. Oni ako prvá expedícia musia ísť na istotu. Musia ísť na istotu, pretože by to bola hanba, keby prvá expedícia neúspela. Ťažko povedať, či to Pavúk vedel. Pavúk bol na expedícii, ktorá liezla tým najľahším spôsobom na tú najvýznamnejšiu horu. Bol v týme, kde bol len veľmi obyčajne postavený spolupracovník. A to na najvyššej hore sveta. Dalo by sa predpokladať a viac menej každý, kto tam bol, do istej miery aj počítal s tým, čo Pavúk vyvedie. Aj napriek náročnosti mal Pavúk v hlave plán. A to taký, že zdolá Mount Everest ako solo výstup, jednou z najťažších trás na Mount Evereste. Predvečer výstupu pod horou Pavúk oznámil, že táto expedícia je vzhľadom na jej spôsob dosiahnutia cieľa málohodnotná až úpadková. Oddelil sa od skupiny a vyhlásil, že má svoj vlastný plán expedície a že hodlá vystúpiť na Everest solo výstup Boningtonovou cestou. Pavúk sa tohoto dožadoval a pre skúsených horolezcov, ktorí už v Himalájach pôsobili, to bola doslova samovražda. Výbor KSS s týmto návrhom samozrejme nesúhlasil a Pavúka okamžite vylúčili z expedície. Pavúkové žiadosti o samostatný transport a pôsobenie na hore boli samozrejme horolezcami zamietnuté. A preto dal Ivan Fiala na druhý deň Pavúkovi do ruky pas, letenku a $200, aby sa vrátil domov. Pavúk však neodišiel. Stíchol a postupoval naďalej s expedíciou. Začal spolupracovať, a to nesmierne. Vynášal náklad a pracoval. Na Pavúkovinu sa začalo pomaly zabúdať a ostatní horolezci sa domnievali, že prišiel k rozumu a predsa len chce spolupracovať a dosiahnuť vrchol. Pavúk sa dostal až do posledného tábora, avšak tam sa oddelil. A rozhodol sa pre solo výstup po trase expedície. Vzdal to po ťažkej ceste a išiel len napred. Niekoľko dní s ním nemal nikto kontakt. Baterky vo vysielačke sa mu vybili. Pavúkov výkon by sa mohol zdať ako číre šialenstvo. Pavúk mal však pred expedíciou podporu so známym športovcom, ktorý ho pripravil na záťaž, ako aj plucnú, tak aj fyzickú, a Pavúkovi zabezpečil aj anabolické steroidy, ktoré Pavúk užíval a vôbec sa tým netajil. Podľa jeho slov chcel dokázať, že chémia je silnejšia ako človek. Avšak ani steroidy, ani prípravy mu nepomohli. Šéf expedície vyzval jedného z horolezcov, aby dohnal Pavúka. Tomuto horolezcovi sa to podarilo. Palo bol údajne nadšený, keď ho uvidel. Keď vyšiel zo stanu a urobil niekoľko krokov, padol Pavúk na zem od vyčerpania. A zamdlel. Tento horolezec Pavúka odniesol nižšie, kde sa pomaly dostal k sebe. Pavúk by tam bol zahynul, keby mu nepomohli. A prečo sa vlastne Pavúk tak strašne usiloval o tento čin? Predpokladal, že keď je to prvá československá expedícia a on by dosiahol prvenstvo, a to dokonca solo prvenstvo, bola by to taká sláva, že by štátny aparát privrel oči za jeho daňový podvod a nebol by stíhaný. To sa však nestalo. Pavúk nedosiahol vrchol Everestu, z knihy, ktorá vznikla o tejto expedícii, bol vyradený a nie je tam o ňom ani len zmienka. A na Pavúka čakal boj so zákonom. Opäť. Pavúk chcel emigrovať. Keď z Himalají letelo lietadlo domov, malo medzipristátie v Aténach, kde chcel vystúpiť. Avšak všetky lety, ktoré mali medzipristátia v cudzine, mali na palube aj eštebákov, ktorí nedovolili Pavúkovi vystúpiť. Toto bol pokus o útek do cudziny, čím si Pavúk ešte viac priťažil a nepomohol mu ani druhý pokus o útek. Po chvíli teda vystúpil v Československu, avšak zatiaľ ako slobodný muž, pretože ešte na ňo nebol vydaný zatýkač. Pavúk sa stratil. Na adrese trvalého pobytu ho neskôr hľadala polícia, avšak bezvýsledne. Pavúk mal plán. Jeho cieľom bola Kanada, kde žila jeho sestra. Prvým cieľom bolo dostať sa do Maďarska,
kam mu pomohol jeho kamarát. Hranica tam nebola až tak prísne strážená, avšak aj napriek tomu si pohraničná stráž všimla narušenie. Jeho kamarát sa obetoval a poslal pavúka napred. Pohraničná stráž ho zadržala a deň väznila, zatiaľ čo pavúk napredoval. Pavúk dostal falošné doklady, ktoré mu odovzdal jeho brat Ondrej, ktorý ich ukradol Srbovi. Celý plán stroskotal na jedinom detaile. Na hranici sa ho pýtali srbsky a on nedokázal odpovedať. Srb zo Srbska so srbskými dokladmi nevie odpovedať a pavúk bol lapený. Tu ho polícia zadržala. Pavol Pochyly bol odsúdený za 3 paragrafy. Rozkrádanie štátneho majetku, veľmi závažný paragraf v tej dobe, druhý paragraf, nedovolené podnikanie a ten tretí, pokus o útek do zahraničia, v tej dobe taktiež veľmi vážne. Pavúk bol odsúdený na 11 rokov väzenia a podotýkam, že v tej dobe s jeho minulosťou a za priestupky, ktorých sa dopustil, obišiel ešte dobre. A tak v novembri roku 1989 nastúpil na výkon trestu v Leopoldove, v ktorom si však neposedel dlho. Mnohí vedia, čo sa stalo v roku 89. V Leopoldove to samozrejme nebola žiadna sranda. Leopoldov je chýrna väznica. Nie len pre jej komplexy a väzňov, ale aj pre vzburu, počas ktorej tam pôsobil aj Pochyly. Pochylému sa vo väznici darilo. Väzni sa ho takmer jednohlasne rozhodli zvoliť za hovorcu a keď prišli protesty a rozpad komunizmu, väzni sa začali dožadovať taktiež slobody a niektorí právom. Leopoldov bol preplnený politickými väzňami, ktorí boli väznení za odpor voči komunizmu a títo ľudia mali byť právom oslobodení po páde komunizmu. Vtedajší prezident Gustav Husák chcel týchto nespravodlivo väznených prepustiť. Problém týchto väzňov, politických väzňov, mali vyriešiť rozsiahle amnestie, ktoré mali prepustiť veľké množstvo trestancov. Avšak trestancov, ktorí boli nespravodlivo odsúdení. Problém väzňov bol ten, že všetci sa domnievali, že majú právo na slobodu, a to nie len tí, ktorých uväznil nespravodlivý režim, ale aj vrahovia, zlodeji a násilníci. Avšak tých nikto prepustiť nechcel. Viedlo to k vzbure. Väzni preberali kontrolu nad časťou väznice Leopoldov. Pavúk bol krátko predtým vonku a dokonca aj v televízii. Riaditeľ väznice mu dal 5-dňový opušťák spoločne so známym zabijákom a mafiánom Jozefom Roháčom. Oni dvaja boli zvolení za hovorcov a obhajovali väzňov. Obhajoba dopadla neutrálne a pavúk sa obával návratu, že ho väzni za slabý výkon zabijú. Po návrate bola vzbúra vo väznici na spadnutie. Podľa niektorých bol pavúk významnou osobnosťou, ktorú si väzni vážili a on jediný mohol násilníkov dokázať držať na úzde. Pavúkovi bolo prisľúbené, že ak sa do väzenia vráti a ukludní situáciu, bude prepustený. A tak sa aj stalo. Pavúk situáciu skutočne ukludnil a upokojil a sľub bol splnený a Pavol Pochyly bol prepustený na slobodu. V zrýchlenom konaní bol v marci roku 1990 Pochyly už na slobode. Krátko na to prepukla v Leopoldove zbura, pretože väzňov nemal kto držať na krátko. Vzbura trvala celých 5 dní. Vzbura bola potlačená a to rýchlo, vzhľadom na počet bacharov a pripravenú armádu zakročiť. Avšak vzbura to bola poriadne tvrdá, kedy väzni ovládli veľkú časť väznice, podpalovali a bránili sa pred odporcami. Amnestie a prepustenie politických väzňov znie fér a spravodlivo, avšak ako ukázal čas, tak celkom správne to nebolo. Amnestie boli rozsiahle a prepúšťalo sa vo veľkom. Do ulíc sa dostali nielen nevinní, politicky väznení ľudia, ale aj kovaní kriminálnici. Vstup do nového sveta, pokomunistického, slobodného sveta, v kombinácii s amnestiami spôsobil rozmach organizovaného zločinu. Ale to je iný príbeh. Pavúk sa vrátil do slobodného sveta. Komunizmus padol a pred nami Slovákmi a Čechmi bol nový svet. A ako sa ukázalo, možno naozaj celé tie roky vzbudzoval hnev u Pochylého politický systém vtedajšej doby. Pochyly sa viac už do väzby nedostal. Začal podnikať, tentoraz už legálne, vďaka voľnejším podnikateľským zákonom.
Po návrate z Leopoldova nemal pavúk takmer nič. Veľa jeho priateľov sa domnievalo, že z neho bude veľmi skoro bohatý človek, keď konečne môže slobodne podnikať. Pavúk a niekoľko spoločníkov začali podnikať a pavúk viedol malú autoopravovňu. Čo bol prekvapujúco, kľudný život a podnikanie na niekoho ako je on. V týchto rokoch si na pavúka jeho známi spomínajú ako na človeka, ktorému nešlo o peniaze, ako na človeka, ktorý bol ochotný hoc aj o polnoci pomôcť priateľom s čímkoľvek. Pavúk podporoval niekoľko charít so sirotami. V tom čase žil veľmi skromne, údajne mal zásadu, aby mal doma slaninu a zemiaky. Tento rozvoj je pomerne zaujímavý. Slovensko sa v týchto rokoch, v rokoch 90. ocitlo v rozmachu podvodov a zločinu. Pavúk sa nikdy nestranil podvodom a svoje skúsenosti mohol teraz naplno rozvinúť. No on sa vydal cestou spravodlivosti a kľudným životom. Jeho brat o ňom povedal, že jeho mravnosť a charakter a morálne zásady mu nedovolujú privatizovať a podvádzať. Blížilo sa milénium, nová doba, rok 2000. Plán bol prostý. Niekoľko horolescov vrátane bratov Pochylých, Pala a Ondreja sa stretnú na Brnčalke. Mali sa stretnúť v zime a zaspomínať na staré dobré, mladé časy. Podmienky boli príšerné. Noc dobrej nálady vystriedalo ráno. Niekoľko horolescov sa rozprchlo na steny. Ondrej a Palo sa rozhodli, že prejdú Lavy Y. Za tých podmienok pomerne nebezpečný výstup, avšak Pochylí mali až príliš dobrú horolezeckú povesť, aby niekoho napadlo zastaviť ich. Večer sa Pochylí nevracali na chatu. Pavúci patrili k svetovej horolezeckej špičke a všetci vedeli, že pavúk dokáže nemožné, veď predsa žije svoj slogan. Nemožné je len jedna z možností. Nikto nevedel, že v tom čase ňou už pavúk nežije. Pavúková povesť zavrela oči iným. Brali ho tak, že zvládne všetko a je nemožné, aby sa mu niečo stalo. Preto keď sa bratia Pochyli nevracali na chatu, nikto si z toho príliš veľkú hlavu nerobil. Brali sme to ako žart Pochylých, ako klasickú pavúkovinu. Mysleli sme si, že určite niekde bivakujú. Vyjadril sa jeden z ich kamarátov, ktorý na nich na chate čakal. Večer však smiech ustal, pavúci sú stále vonku. Vydali sa za nimi, avšak počasie bolo také zlé, že takmer netrafili späť na chatu. Bola zalarmovaná horská záchranná služba. Služba sa vydala po Y. Na jednej zo stien, kde sa udržiaval sneh, sa im naskytol nepríjemný a desivý pohľad. Stena bola strhnutá a laná boli naviazané, avšak horolezci nikde. Pod 300 metrov hlbokým pádom našli dve tela, uviazané na jednom lane. Len 3 metre od seba boli to bratia Pochyli. Podľa zranení bolo jasné, že pád 300 metrov ich okamžite zabil. Pri tom, ako prekonávali stenu, sa musel niektorý z nich pošmiknúť a stiahnuť toho druhého. To, kto sa pošmikol, sa už nikdy nedozvieme. Je dobre podotknúť jednu vec. Pavúkové prvenstva majú ešte jednu drobnosť, za ktorú je potrebné zložiť mu obdiv. Materiál a výbava, s akou to v tej dobe zvládol. V dnešnej dobe je neporovnateľne lepšia a modernejšia výbava, s ktorou ľudia lezú to, čo pavúk v tých rokoch objavil, s polovičnou výbavou. Smrť bratov Pochylých bola taká, ako to pri významných osobnostiach už býva. Umreli pri tom, čo milovali. Zrejme to nebola žiadna záhada. Strhnutá stena a pošmyknutie sa jedného z nich. Pošmyknutie, ktoré celé roky, čo liezli, viselo nad nimi. A pohybovali sa na hrane medzi životom a smrťou. Avšak v tomto roku, v ten osudný deň, sa to stalo.
A žiaľ, bolo im to osudné. Zrejme sa nikdy nedozvieme, ktorý z nich bol tým, ktorý sa pošmykol. Pavúk zomrel vo veku 54 rokov. Bol vo veku, v ktorom ešte mohol robiť to, čo má rád. Pomaly sa blížil jeho koniec, no on nič netušil. Liezol po skale so svojím bratom. Pavúkov koniec neprišiel v posteli ani v nemocnici. Prišiel na skale. A prišiel v Tatrách. Priebeh jeho života a hlavne posledné roky akoby naznačovali, že Pavúk sa zmieril so spoločnosťou a so životom. Pavúk bol nasledujúci rok v ankete zvolený za horolezca storočia. Vyhral s veľkým nadhľadom. A to je koniec Pavúka Pavla Pochylého. Ja vám ďakujem za pozornosť. Prosím, oceňte prácu, ktorú som pri tvorbe vynaložil a zdieľajte toto video. Alebo sa prihláste na odber či kliknite na like. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom videu. Ahojte.